Prosím vás. Ja poriadne hrajte. Áno. Nechytám zle, čak. Má speklo šťastie. Čo li to? Pozor! To nie je možné. Nebola to moja chyba. Nevidel som, mrzí ma to. Čo sa pozeráš? Som na vine? Povedala som niečo, nič nehovorím. To bol ale gol. Čo to hovoríte, madam? Ten dali súperi. Ach, prepáč, nevidím dobre. Ešte, že nie ste v bránke. To je naozaj milé, švagor. Ty si ale pozorný. Nakúpil si darčeky, no toto. A pre mňa? Nie sú, lebo ani ty nie si. Manuel, porazili sme vás 3-1. Naozaj ma to veľmi mrzí. Niečo vám poviem. Viete čo? Tá odveta bude strašná. Jasné, že bude strašná. Vyhráme najmenej 20-0. Tak ten si trúfa. Mám otca Kozmu veľmi rád, ale on si ma sústavne len doberá. Viete čo, otče? Na odvetný zápas postavím ústvo ja. Vybrali ste samé polená a tí ostatní sú zase unavení. Tam si na to viac záleží. Radšej nerobte nič. Mám zo pár kamošov, ktorí ich zlikvidujú. A rátaš aj so mnou? Jasné, Ivo. Veď vravím, že ich zlikvidujeme. A z teba sa stal likvidátor. Slečna Viktória. Á, Morgan sa už vrátil. Ešte nie, ale je tu niečo pre vás. A čo? Neviem, našiel som to v hale. Muselo to prísť skoro ráno. Ďakujem, Bernardo. Nemáte za čo. Bernardo? Áno, slečna. Povedzte, prosím, Socorro, nech mi spraví mrkvovú šťavu. Áno, slečna, nech sa páči. Máte pravdu. Ja... Mám starosti. Týka sa to Milagros. Dosť sa jej to týka. Čo sa deje, oče? No, myslím si, že ešte nič. Neviem. Hovorte, prosím vás. Brat našej Milagros sa dnes objavil na zápase. Čo? Jej brat? Áno, pán Di Carlo ma požiadal, aby som ho postavil. Tak som to urobil a hrali spolu. No. Chcete mi tým naznačiť, že Milagros už vie, že ten mladík je jej brat? Nie, podľa mňa nie. Lebo v opačnom prípade by sme ho neboli prijali. Určite to máte pravdu, otec Manuel. Ale nevšimli ste si... Neviem, ako by som vám to povedala. Nevšimli ste si niečo zvláštne? Zvláštne? Nie. Nie, to nie je nič také, ale verte, vôbec sa mi nepáči táto situácia, matka predstavená. Musíme niečo urobiť. Ale čo? Neviem, ale najskôr musíme zistiť, či medzi nimi nič nie je. Nie, nepripustil by som to. Bola by to tragédia. Áno. Naozajstná tragédia. Ukrývam sa v tieni, aby sen, že ťa mám blízko seba, nezvedol. Milujem ťa z diaľky od počiatku času. Ako by čas a vzdialenosť neexistovali. Milujem ťa, pretože nemôžem žiť, keď ťa nemám. A nemôžem pokojne spať, ak sa mi nesníva o teba. Stratili ste niečo? Áno, Ramon, svoju kľúčenku niekde. A, tu pomôžem vám hľadať. Nie, nemusíte, bola to škaredá kľúčenka. Veď potrebujete kľúče. Nie, aj tak som ju chcel vyhodiť, tak či tak v nej kľúče nenosím. Rozhodne vám ďakujem. Čo v nej teda nosí? Milena, ako sa máš, drahá? Ja, dobre. Volám ti, lebo sa...
Veľmi sa potrebujem o niečom poradiť s Alfredom. Je to dosť dôležité. A ja žiaľ nemám jeho nové číslo do Ríma. Ty ho máš? Čo? Tá teda dokáže byť protivná. Nie, nie, nie. Hrali ste dobre, Ivo. Prehrali sme vinou našej pasivy. Oče, dali nám 3 góly, áno? Dobre, ale... Koľko priamých striel ste chytili? Na budúce prehrá otec Kozma. Povedzte, čo je medzi vami a otcom Kozmom? Možno troška rivality. Áno, to vidno. Rád si zo mňa uťahuje. Áno, ale hrali ste dobre. Aj Čolito, nie? Áno, ale... je pravda, že vie hrať celkom áno, dobre. Je hráčka. Áno. Je dobrá, vážne, kope dobre. Že kope dobre? Videli ste, ako nakopla áno, tú peťku? Áno, takmer ho roztrhla. Chcel som sa vás opýtať. Povedzte... Máte rád Čolito však? Áno. Čo? A? Čo? A? Naozaj sa ťa opýtal, či si panna? Aha. Ten ochrnutý je ale úchylák. Nie, nie, nie. Že nie? Nie je úchylák? Pravda, jasne, že je úchylák. Je dokonca strašný úchylák, ale nie je ochrnutý. Ukázalo sa, že je to super klamár. Klame celej svojej rodine. Robí zo seba úbohého mrzáka, aby jeho otca trápilo svedomie. Takže sú tam dokonca dvaja chlapíci, ktorí sa radi zahrávajú. A čo si mu na to povedala? Čo som mu mala povedať? Stvrdla som, čo som mala povedať? Mimo tohto kláštora majú asi všetci fixnú ideu. Tu. Prečo neodídeš, keď vieš, že sú všetci takí? Vždy, keď sa stretneme, sa ma pýtaš, prečo neodídeš, lebo nemám kam odísť. Kam mám ísť? Ja nemám kam ísť. Môžeš ísť sem, holubička. To je strašne bláznivé. Neviem, prečo sú do mňa všetci zaľúbení. Čo vidia? Ale vlastne... mám čaro, nie? Ja. Drahá, vidím ťa v každom oblaku. A vidím ťa aj v každom kvete. A ešte mi aj škrka v bruchu. To je báseň. O, prepáč, nezdržala som sa. Ale pokračuj, prosím ťa, pokrač. Všetko, čo hovorím, hovorím z úprimného srdca. Ak ma chceš, budem s tebou celý život. Čo si povedal, Ramon? No predsa, moja milá, ak mi dáš slovo, zasnúbime sa a budem ti recitovať až do posledného súdu. Nie. Nie? Nie. Nie, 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 lebo ja... lebo som opustená. Ja sa už nikdy nezasnúbim. Pretože muži, všetci muži, opúšťajú snúbenice. Nie, ja nie, nikdy. Nie, nie, nie. Bolo pre nás neobyčajným potešením, že ste tu opäť s nami boli, madám. V tomto kláštore ste vždy srdečne vítaná. Ďakujem, matka predstavená. Naozaj som sa tu dobre cítila. Dobre, vraj dobre. Bolo by vám lepšie, keby sme boli vyhrali. Milý, mala by si vedieť aj prehra. Na prehra nemrzí. Vážne, he? Tak na budúce môžeš pokojne hrať proti nám. Milý, nezabudni, že ťa čakáme na štedrý večer, áno? Zabudla som sa opýtať. Dovolíte mi to, prosím? Dovolíte? No tak dovolíte. Mohla by som ti povedať nie? Asi by ste mali ísť, je neskoro. Dobre, ideme. Počúvaj, Carlito, prišiel som sám, môžeme ísť spolu, ak chceš. Cestou sa porozprávame. Carlito, mám lepší nápad, Carlito. Madam, odveziete sa so svojím vnukom, lebo sa mu nechce ísť samému. Viem len toľko, že výber pozemkov pre nákupné centrum trvá pridlho. Teraz na to musíme myslieť, lebo nemáme iný plán, keby to zlyhalo. Ak chceš, mohol by som zájsť... Nie, ďakujem. Nemyslí si, že ma zasa ukradneš. Nikdy som ťa neukradol. Neukradol som ťa. Navyše mám celkom iný plán. Aký? Kúpiť pozemky vedľa parku Čakabuku a postaviť na nich malé byty. Čože? Áno, postaviť malé byty. Videl som pozemok so zaujímavým prostredím pre malé... Spätná vrstva v našej krajine pomaly mizne. Tí, čo majú peniaze, ich budú mať stále viac a tí, čo ich nemajú, schudobnejú. Južná Amerika je taká. Dobre. To najlepšie by bolo nájsť pozemky blízko bohatých častí mesta a stavať luxusné byty. Mm-hmm. To je dôležité. Bohatí vždy kupujú luxusné veci. Rozumieš, to musíme urobiť. Dobre. Počúvam. Nie. Mám prácu. Nie. Hovoril si o tom, čo treba postaviť.
Áno, áno, tie pozemky. Áno, áno. Mali by sme ich hľadať možno na severe, alebo nedaleko rieky, alebo tak, ako si. A stavať veľké byty. Áno. Federico, ide sem. Kto? Milena. Povedala som jej, že máš prácu a že ju nemôžeš prijať, ale príde.